občianske združenie Misia Mladých Srdošina pôsobí od roku 2003 na Orave. S tým sme dlhodobo robili s rodinami. A vždy som sa tak rozmýšľal nad tým, že aká pomoc pre rodiny by bola úplne najlepšia. A po mnohých skúsenostiach a bohužiaľ aj sklamaniach som si povedal, že budeme podporovať iba rodiny, ktoré majú záujem sami niečo so sebou robiť a rásť. A rozmýšľal som nad spôsobom, ako to urobiť. A sme sa rozhodli, že keď sme na Orave a máme tú krásnu prírodu, ktorá má veľa možností, že budeme stavať práve na týchto možnostiach. A robíme s matkami, najmä vdovami, ktoré ostali samé s maloletými deťmi, prípadne aj s inými rodinami, ktoré potrebujú pomoc. A čo robíme? Snažíme sa ich podporiť v tom, aby začali sami pestovať, chovať doma hospodárske zvieratá. Mám 45 rokov, som vdova tretí rok, ostala som sama so 7 deťmi a bolo pre mňa veľkým prekvapením, keď sa mi v najťažších chvíľach ozvala Misia Mladých Srdošina, ktorá veľmi, veľmi pomáha takýmto matkám a rodinám, ktoré sú v núdzi. Ponúknu mu niečo, čo na Orave je dosť vzácne. Nejaké to zvieratko si môže niekto privrieť a má mliečko, ktoré si nemusí kupovať v obchode, pokiaľ nemá na to peniažky. Potom si môže vychovať sliepočky, ktorý bude mať vajíčka, vyprodukujú mu vajíčka, to tiež, ja si myslím, že nakrmí tie detičky. Zasadiť stromček, z ktorého po určitých rokoch môžu mať plody a môže im to tiež vyniesť peknú úrodu a peniažky pekné. Takže ja som dostala od Misií Mladých, už tretí rok mám kozičku, ktorá mi dojí 2 litre denne mliečka, takže keď si to prekalkulujem, žijem z minimálnej mzdy. A tie sliepočky, vajíčka takisto, už je to domáce vajíčko, nie je to kúpne. Momentálne pokračujeme tým, že pestujeme s rodinami tekvice, chováme kozy a sliepky a takto sa snažíme zvyšovať ich sebestačnosť. Samozrejme, cieľom nie sú tie sliepky a kozy, ale cieľom je to, aby tí ľudia sa naučili byť aspoň kúsok viac sebestační a schopní.